my sa môžeme konečne pozrieť na zúbok bližšie k tomuto 800 koňovému, 800 tisíc dolárov drahému Ferrari. Tak pomená. Musím dodať, že pre ľudí, ktorí naozaj radi jazdia, V12 atmosféra Ferrari vpredu, zadný pohon. Asi najlepší koncept, aký môže u aut byť. A v podstate v dnešnej dobe sme v roku 2023, všetko už ide buď preplňaným smerom, alebo hybridným. Tu není ani hybrid, ani žiadne turba, stále poctivá atmosféra, takže je to možno posledné atmosférické Ferrari? To bola Ferrari vlastne, čo má v podstate rovnaký motor, je hybrid. 296 je hybrid, všetky ostatné Ferrari nové už sú turba. Ten nový nástupca Aventadora, jak sa volá? Ten... Jak sa volá? Napíšte v komente, jak sa volá, ja som to zabudol. Tak to Lambo takisto síce bude mať zachovanú atmosféru V12, ale s hybridným pohonom. Nové turbo 911 vraj bude tiež. GT3 budúca tiež, kto vie, či tam nebude mať nejakú kombináciu hybridného pohonu. Je to GT-čkové auto, nie je to typický supersport. 800 koní, dvojspojková prevodovka, 8 kvalt. Toto auto je GTS, to znamená, že bez strechy, nie je to coupé, čiže ešte exkluzívne. No a toto konkrétne auto nie je úplne bežné auto, aké sa dá kúpiť, ale vlastne na zákazku postavený model tailor-made. Tak, jak máte treba u BMW Individual program alebo u Porsche PTS, Ferrari má tento tailor-made program. Vy si viete to auto ako keby našpecifikovať úplne na zákazku, ale to znamená aj, že každú jednu vec chcete v nejakom inom materiáli. Oni vám vedia na mieru namiešať farbu laku, strmenie, kolesa, interiér, čokoľvek, hej. Čiže v tomto aute stála tá tailor-made príplatková výbava custom 160 tisíc dolár. Takže aby sme to tak nejak prešli, čo sú tie hlavné rozdiely? Tento znak, je to ručne malovaný znak, na oboch stranách je väčší podstatne, lebo normálne na týchto Ferrari tu na boku, keď máte ten znak, je, povedal by som tak, polovicu z tohoto asi. Jednoducho to, že to je malované, má to niečo do seba, je to také jak RS-kové Porsche-ky, že, ktoré majú tie emblémy vlastne. Kvôli hmotnosti to není emblém, ale ja som to včera skúmal trošku zblízka a keď sa pozriete tu na tieto pružky, jak sú, tak vidíte, že tam úplne niekde na krajičku, že to je také trošku rozostrené, čiže vidíte, že tam nejaká páska bola, alebo niekto to ťahal rukou, takže je to skutočne ručne namalovaný emblém. A za to ste zaplatili 160 tisíc viac? Ale nie. Ďalšia vec sú tieto nádherné emblémy, ktoré je nutné povedať, že to auto asi bude mať podstatne vyššiu predajnú cenu ako resell a ešte aj vlastne tá hodnota do budúcna bude niekde úplne inde než u klasického Ferrari. Čiže jediné GTS-ko v tejto farbe s takýmto interiérom. Pozrite sa na tie sedačky. Čiže emblem Taylor Made máme tuto na Prahu, potom tuto takto v strede, karbonový emblem podčiarknutý presne tou istou farbou ako je auto. Akcenty v tomto aute, pozrite sa na tú sedačku. Má takú mentolovú zelenú, dá sa až povedať. Máme koňa na opierke hlavy, potom tu v strede máme tento pruh, toto všetko je custom, potom tu máme takýto prúžok látkový v boku úplne a hlavne sa mi páči, že ak je to zladené k tomu vrchnému prúžku na tom Ferrari emblému, že vlastne v tejto farebnej téme je to celé auto robené. A takisto máte ten zelený akcent tuto na palubovke, čo asi myslím, že je úplne ukrutné. Takto okolo palubovky je kožovo obšita na vrchu, potom tu máte takýto látkový onen a ide to aj takto sem a tam na kraj. Je to pecka. Pre ľudí, čo to náhodou nevedia, Ferrari nesmie byť dokonalé, lebo ak bude dokonalé, nie je to skutočne Ferrari. Vyzerá dokonalo, ale prvá vec, čo som ja postrel, to sú nejaké klapky, ktoré vám zatvárajú ten mechanizmus strechy a pozrite sa sem. A nie je to absolútne nejaká výrobná chyba, lebo keď prieme na druhú stranu, tak druhá strana sa kvedla rovnako. Toto auto, keď sa napríklad pozrieš odtiaľto, tak má tie rôzne žiabre, hej. Tu má nejakú žiabru, tu je náduch, tu. Ale v tej tmavej farbe, teraz tá tmavá zelená ako keby, hej, ktorá z niektorých uhlov môže v noci vyzerať jak čierna alebo hocičo, tak sa strácajú práve tie jednotlivé výduchy ako keby, vieš. Že povedzme, keby to auto bolo biele alebo žlté alebo červené nejaká, tak o mnoho viac by kontrastne všetky tieto výduchy vyzerali a bolo by to také ako keby trošku asi agresívnejšie, povedzme. Vieš, toto auto má takú decentnosť v sebe. Ja by som asi inklinoval k svetlejšie, ale tak ja inklinujem k veciam, ktoré je viac vidieť. Poďme sa pozrieť dozadu. Kamaráde. Komplet karbonový paket.
F12 mali iba jedno svetlo vzadu. U tejto 812 Ferrari zase šlo ku štyrom svetlám, tak jak to mali Ferrari kedysi, povedzme okolo do F40. Sú niektorí ľudia, a ja možno som medzi nimi, ktorým sa ten zadok F12 ako je páči trochu viac, že je taký elegantnejší. Je nutné ale povedať, že to bolo Ferrari, ktoré bolo stále nadizajnované Pininfarinou, kdež toto už nie je. Základná cena takéhoto GTS-ka bez tej TaylorMade. 460 000. V tomto TaylorMade cez 700 000, ale napríklad hodnota tohoto auta teraz je niekde cez 800 000. Pozrite sa, jak sa to kvedla. Jak sa to kvedla. To je ako masaker. A jak sa tam ten lak prehyne, že ono to nie je úplne rovné. No a to je to, čo vám vrajím. To je proste Ferrari. To keby v Porsche takéto auto vyšlo z linky, tak neviem, koľko ľudí dostane padáka v tom momente. A vo Ferrari proste na to makajú. No a potom, jak už nemajú proste náladu makať, alebo si nedali tú svoju siestu po obednu, tak si povedia, stačilo, pokračujeme zajtra, toto auto už je ready. Pošlite ho ďalej do lakovne. Ako je to masaker, ešte jak sa to hýbe, no. Proste Ferrari. Tu máte štítok celý. Pre ľudí, čo nevedia, stále vlastne, aj keď to je 812 model, tá pôvodná platforma je F12, hej. Že toto je ako keby faceliftovaná F12 upgradenutá, hej. Nie je to úplne samostatný nový model. A F12-ky vyšli 2013. A toto je vražedná kľúčka. To je kde na základke, na škole, normálne na šatni. To je dosť starý na to, že žil počas komunizmu. A chodil počas komunizmu na základnú školu a mal tie také drevené skrinky s kľúčmi, tak... Tu budete cítiť extrémnu nostalgiu vo vašich ikrýkajúcich vajcach pri týchto kľúčkach Ferrari. Otlačky jak na displejoch v Maybachu nových. Toto je to, prečo má život zmysel. V12 Ferrari atmosféra. Nádherné. Prvá vec. Auto začína tu a pozrite sa, kde je až ten motor. To je takých solidných skoro meter od toho, kde sa začína auto. Pozrite sa potom, kde sú kolesa. Stred kolesa máme tuto. Tu ide vzpera. A motor je zase za prednou nápravou, takže, ako som hovoril v minulom videu s Portofinom, teoreticky by sa dalo rozprávať o aute s motorom v strede vpredu. To je taký dizajn, že už všetko bolo dokončené a tu bola diera. Tak povedali, zakrýme to nejak. A vieš, a proste urobili to úplne na holváta. Lambo je Lambo, Porsche je Porsche. Ale Ferrari má proste, to je, má to žiť tak, jak nič iné. A auto má v tomto momente najazdených 1500. Motor vyzerá krásne. Všetci mají tele a 1.9 TDI. Čo si myslíte o tomto zvuku? Tak jak hladné faninky Filipa Tureka klikajú plechovkami na protest pod jeho oknami, aby sa priznal ku všetkým svojim nemanželským deťom. To je presne ten zvuk. Krásne červené vieka, toto tu je kovové, horúce v tomto momente, nejakých pár nálepiek, plasty sú lepšie ako u nemeckých rivalov. Novitec robí krásne také karbonové sania pre tieto auta. Aj vlastne všetky tieto plasty vieš mať komplet karbonové za príplatok. Za maličký príplatok asi 20 000 dolárov. Tieto auta už majú taký výkon, ktorý už na normálnych cestách, povedzme, jak sme aj tu, už sa nedá úplne kompletne využiť. Proste má to príliš veľa výkonu. Toto auto niekde v 4-5 000 otáčkach už pod plným plynom ťaha tak, že vy jednoducho nemáte ďalej na ceste miesto na to, aby ste to točili ďalej. Takže to je tá dnešná doba. V každom prípade je nutné pochváliť Ferrari za to, že sa ešte stále tohto konceptu držia. A v tomto momente sa asi môžeme presunúť do interiéru na chvíľku, ešte si ukázať nejaké detaily. Takže partnerom dnešného videa je Car Vertical. Car Vertical slúži na to, aby ste si skontrolovali históriu ojazdeného auta predtým, než ho kúpite. Históriu najlepšie skontrolujete podľa VIN čísla, ktoré môžete nájsť na každom aute tuto na čelnom, na nálepke na dverách alebo v papieroch. Ja vždycky kontrolujem históriu auta predtým, než ho kúpim, pretože tak môžete zistiť, že to auto niekedy bolo lakované, burané, alebo či nemalo stočené kilometre, alebo mile. A to je naozaj veľmi dôležité na to, aby ste vedeli, akú hodnotu reálnu to auto má, akú má tendenciu si hodnotu udržať do budúcna. Car Vertical má tu najväčšiu databázu histórie aut v celej Európe. Vždycky skontrolujte auto aj fyzicky, ak ho pred sebou máte. Tieto informácie online berte len ako doplňujúce informácie na to, aby ste nakoniec vedeli urobiť to správne rozhodnutie pri kúpe auta. S promokodom KOZA máte zľavu 20%, alebo môžete použiť priamo link v popise tohoto videa. Takže využite túto možnosť, kým sa dá. Zatím.
Mne sa páčia tieto moderné auta, keď má nejaké látkové interiéry. Či už Porsche, alebo aj M-kové bavoráky nejaké, keď máš nakombinované, že tam je nejaká látka. Proste je to horší materiál prakticky, ale má to charakteru viac ako keby, by som povedal. Niektorí ľudia, ktorí v týchto autách ešte nikdy asi nešli, tak sa im môže zdať, že dať blinkery na volant je strašne divné, ale po hodine dvoch v tom aute si na to človek veľmi dobre zvykne. A je to naopak veľmi praktické. No a samozrejme najlepšia vec vo Ferrari, že pádla sú stále na svojich miestach. Čiže aj počas driftu, keď ručkujete, tak viete, že padlo hore je stále tam, kde bolo a padlo dole je takisto, kde bolo, že sa vám to netočí s volantom. Ja páči sa mi táto malá karbonová lišta, ale zase prečo to nie je celé z karbonu, iba ten ramík na konci. No tento panel vyzerá presne tak, jak panel v nejakej Kia modernej. Biturbo pedál ode dole, aby ste si mali kde oprieť svoje nohy. Celý komplet interiér je potiahnutý Alcantarou, hej, tuto vnútro. Tu máte stitching, potom celý bok tohoto auta, hej. Pozrite sa aj pod kobercom. Celá podlaha je komplet Alcantara. Je to nepraktické, ale proste je to drahé a nepraktické. A tým pádom niečo, čo človek musí mať, pretože tie najlepšie veci v živote sú tie, ktoré stoja veľa, nemajú absolútne žiaden zmysel, ale keď zaspávate, viete, že ste spravili niečo preto, aby ste vyplitvali všetky možnosti v živote, aké ste len mohli mať. Takže toto je airbag, to je divné miesto na airbag. V tomto momente nemôžeme urobiť nič iné, iba si ukázať, aký má to autozvuk, takto staticky z miesta, takže RPM. Normálne z toho ide, že na 3 metre úplný masaker. Kto z vás vie ako prvý? Do akej rýchlosti sa dá na takomto Ferrari strecha otvoriť a zavrieť, tak píšte v komente teraz hneď! Ten, kto bude prvý, ho označíme a zavesíme ten koment ako prvý. Sme v Malibu, nádherné cesty, nádherná krajina, slniečko. Všetko je komplet obšité krásnou tenkou kožou, to sme si už ukazovali. Jedna vec, pretože tu hore si vypínate start-stop. Tu máme displejík, sme na Mulholland Drive v Malibu niekde. Tu máme takýto krývaň, krásny komplet, pozrite sa. A cesty sú krásne. Cesty sú krásne. Tu je náš produkčný vágen. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Bude vracať. Komplet airbagy vystrelené všetky. Úplne bežná vec v Malibu, keď sa idete previesť. Rozstrelené autá. A tuto odtiaľ to vyťahli, aha. Takže máme tu M2. Ale pozri sa, vyzerá to čerstvo ešte, to je celé mokré. Aha, tuto trafil niečo. Tako normálne, aha. Ale tak čo sa tu stalo? Vyťahli to auto odtiaľ, takto predkom. Musel vyletieť z cesty von. No a gumy akože nemá, že nejak zodraté. Nemyslím, že to bol úplne najlepší šofér, lebo nemá veľmi zjazdené tie gumy zvon. Iba zvnútra, to znamená, že to je klasický camber. Ináč, aha, to auto už bolo striekané. Ale pozrite sa, koľko gitu tu je. Hej vole. To je samý git. Airbagy vystrelené, že úplne všetky. Strešné, predné. Spolujazdcov vystrelený nie je, takže typek bol v aute sám. Hej, kakas. No ale auto muselo ísť cez strechu. Tu vidíte, že to šúchalo. Musel trafiť niečo. Salto mortale. Hej vole. Ti robíme test Ferrari, ale máme takúto dramatickú vsúku. No! Čaká na policajtoho ťovku, že sme to vychytili, ale on niečo trafil. Tu sú ešte stopy. Aha, tu je niečo dolamané. Jaj, aha, aha. Takže vlastne semul stĺp elektrický, ako trmelec dole. A jak sa to auto ale dostalo naspäť? Sú ešte nejaké plasty. Takže pekne sa tu sepali, ale to museli z tej strany, ne? You drove? Yeah. From there? Yeah. Too fast? I guess so. Že sa to otočilo dvakrát cez strechu, povedal chlapec. Tu musíš zrieť, že tam taká mierna zatačka, tu je už vlastne rovinka. Jedine, že dostal pretačavý, chcel to vyrovnať a strhlo ho do druhej, aby im vyletel von. Tak by som si myslel, že sa to stalo, lebo jak vrajem, podľa tých gum, jak sú zjazdené, nevyzerá, že to bol nejaký extra dobrý šofer. Fair, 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 fair. Ar, ir, ir, ir. Mm.
urobíme nějaký tuning na auto. A samozřejmě za volantom je vždycky kunda. A další M2 přišla. Zkontrolovat všechno. Jsme v novom Ferrari, samozřejmě žádný cit vo volantě. Zvuk. Celkom syntetický, ale zlý. Pedál na brzdenie ľavou nohou je krásne. Je krásne cítiť to zatáčanie zadnej nápravy, jak zatočíte a to auto sa tak otáča okolo vašej osy. To je v pohode. Dvojka, plný plyn 5000. Ale radí to dobre. Ale ako keby, nemám pocit, že toto auto by malo byť bez tej strechy. Není to akože až taká turbulencia a proste ten motor. Ale ja musím povedať, že akože má to 800 koní. Keď F12 vyšla, tak Jeremy Clarkson, Chris Harris celé hovorili, že to sú strašne premotorované auta, že majú viac výkonu, než by mali mať. Tu máme 800, je to v rejsi. Ja si myslím, že ten výkon je úplne adekvátny. Není to vôbec strašiteľné, je to samozrejme rýchle auto, trojka. Ale úplne bez problémov by sa dalo ísť, teda ja by som vedel ísť aj s komplet vypnutou trakciou. Kokos, ale to radenie, to človek, keď sa dotkne toho pádla, tá rýchlosť tam jednoducho je. Trošku mi to pripomína GTR Nissan, jak radí, že vlastne, keď len tak na pol plynu stlačíte pádlo, tak jak aj teraz, tak tá rýchlosť tam nie je hneď, je trošku medzi tým medzera. Ale v momente, jak ste pod plynom a potiahnete to pádlo, tak je tam tá rýchlosť hneď. Neviem presne, jak to funguje, viem, že v GTR-ku to bolo nejak na nejakých tlakoch založené, ale je to tu podobné. Stratili toho Range Rovera za nami, aj keď má 500 koní. My sme v trojke. Dvojke. Ja by som chcel, aby to auto bolo trošku hlučnejšie. Inak je v pohode všetko. Akože má to krásny charakter, ale chýba tomu taká tá otvorenosť, že stále cítite, že ešte niečo to chce. To už nemôžeme ísť rýchlo, sme medzi barákmi. Kokos, ale kto podreďuje, kto robí toto, že... Máme ešte pár minút, kým zapadne slnko, tak sa poďme previesť. Inak lovec kúrie ponožky, Satan Wagen, masaker, všetko, celé auto, ale poďme. Ja si myslím, že každý človek v živote potrebuje V12 Ferrari. Keď porovnáš coupé cabrio, coupé je o polovicu lacnejšie, ale má vyššiu torznutú hoď. Není to ako keby také, že win-win situation? Jazdí to dobre a teraz napríklad, pozrite sa, ideme 4000 otáčov v rejsi s jednou rukou na volante. U týchto atmosfér aj tá V10-ka M5-ka, to je presne ten najväčší masaker a vlastne tá tretia fáza toho motora je medzi 6 a 8,5. Ja myslím, že tu je toto isté, my radíme v 6. Lebo stále nechceme auto úplne škodiť, ale myslím si, že práve po tých 6 a 8,5 alebo 9, že tam bude to úplne peklo. Ja som nikdy nešiel v F12, ktorá vlastne má trošku menší výkon a nemá to zatáčanie zadnej nápravy. Chcel by som vedieť, o koľko to bude iné. Alebo či teda to, že to nemá tú natáčaciu zadnú nápravu, spôsobuje to, že to auto je ako keby pretáčavejšie. Lebo to o F12 vraveli, že je strašne taká jedovatá. Čo mne ako sa zdá, že je skvelé, že zatočíš a hneď to chce ísť bokom, ale neviem. Jazdil som v TDF-ku, F12. To je podľa mňa to najpo... Preto aj som začal nad F12 rozmýšľať, lebo proste to TDF-ku, to je neskutočné peklo, hej. Cítiš, jak švajčiarský nožik, taký Range Rover. To je na všetko. Ten vodom dál! Zase sme v Malibu, keď je západ slnka, to je neskutočné. Pozrite na toto ešte raz. 812 GTS v takejto farbe. Custom strmenie, znaky, interiér. Vlastne napíšte vy v komente, čo si myslíte o tom aute. 800 000, to som to veľa, málo.
Musí si uvedomiť, to auto bude iba drahšie. Takže aký je verdikt? Máme tu veľmi jedinečné auto. Zajazdili sme si na ňom, ale myslím si, že aby sme do tej úplne skutočnej perspektívy vedeli tie veci dať, tak je dôležité sa dostať do F12. Ja by som na F12 šapol ten Satan Wagen Plamen. Keď bola čierna F12, alebo žltá, ten oheň na bok. F12 Satan Wagen. A výfuk taký, že niekto šľahá ohne. Potom už len peniaze na benzín a gumy. Pretože tieto auta tým, že sú to V12, 6,5 litrové, že ten benzín si vedia vziať docela. Vidíme sa v ďalšom videu, tak zatím. A ešte Karin, je späť z hajku!